7. február, nedeľa, 13 hodín. To je čas, kedy sa v premiére ozvala zvučka našej relácie a keď som sa pozornejšie zahľadela na mozaiku tých obrázkov, z ktorých je znelka, alebo ako sa tu povie špica, vyskladaná, tak sú to všetko dôležité momenty, ktoré držia tunajších Slovákov pokope. Najskôr evanjelický kostol, kde sa vidia lavice plné ľudí, potom ženy na priatkách, ktoré sa dodnes pravidelne stretávajú a sú symbolom jednoty, sily a čulej aktivity. Ďalej divadelné dosky a folklórny festival, kde naši staropazovskí umelci každoročne dosahujú krásne výsledky a sú odmeňovaní. A to všetko je pevný základ preto, aby sa tu Slovákom a slovenčine darilo a máme byť na čo hrdí, keď v našom prostredí po desiatky a desiatky rokov fungujú také zoskupenia, kde sa Slováci môžu slobodne stretávať, pracovať, riešiť, plánovať, ale aj sa zabávať a kamarátiť. A z tohto sveta vám aj dnes prinášame príspevky na rôzne témy. Vitajte. V stredu 3. februára boli priestory SKUSu, teda Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, opäť naplnené a pulzoval tam život, čulý ruch, aktivita, práca, a to nielen staropazovčanov, ale aj ďalších Slovákov z Vojvodiny. Po niekoľkých elektronických zasadnutiach sa tu konalo teraz už priame zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Ich rokovací program bol bohatý a zasadnutie odsledovala kolegyňa Zdenka Kožíková. Schválené sú výročné a finančné správy Národnostnej rady a jej výborov pre úradné používanie jazyka, písma, informovanie, vzdelávanie a kultúru za rok 2020 a zelenú dostali aj programy práce rady a štyroch výborov pre tento rok. Na rok 2021 naplánovaných je asi 24 miliónov dinárov, skoro 18 miliónov z republiky, znamená z Ministerstva pre ľudské a menšinové práva a asi 6 miliónov z Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy a národnostné menšiny. Chceme veriť, že sa nám tie prostriedky dostanú. Je to na úrovni rozpočtu z roku 2019. Ako vám je známe, v roku 2020 aj situácia bola taká zvláštna, takže nám bol aj rozpočet zmenšený. Boli sme prinútení sa zrieknúť niektorých aktivít a robiť rebalans rozpočtu. Počítame, že rozpočet pre rok 2021 bude na úrovni roku 2019. Hodne toho je naplánované a chceme veriť, že tie aktivity budú také, ako sme si zvykli aj doteraz. Plán je koncipovaný tak, že bude pokračovať na zabehnuté projekty, ktoré boli v predošlých rokoch, a fokusuje sa aj na nové projekty. Čo sa týka už tradičných projektov, je tu naša výzva, kde participujú a konkurujú združenia občanov slovenskej menšiny, a tu nám máme dva diely. Je to diel pre rekonštrukciu objektov a je to diel pre činnosť spolkov a združení. Pravdepodobne v perióde nasledujúcom mesiace bude už výzva zverejnená na webovej stránke, kde tieto združenia budú môcť posielať svoje plány a programy pre vraň tieto dva súbehy. Okrem tohto, výbor pre úradné používanie jazyka a písma plánuje pokračovať v podpore Centrálneho archívu Cirkevného archívu Starej Pazove. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma bude zameraný tiež na propagandu podpory Slovákov, na vyjadrenie národnostnej príslušnosti pri tohto ročnom ščitovaní obyvateľstva a v predošlom období reagoval aj v prípade, keď sa v jednotlivých prostrediach zjavili tabule iba so srbskými názvami. Výbor aj Národnostná rada oslovuje písomne či ministerstvo, či lokálnu samosprávu, aby, ak aj príde do takýchto nedorozumení, aby to vyriešili prospech všetkých občanov. Ja len dám príklad, keď bolo to v Kisáči, a to boli mená ulic, kde bolo tiež chybou začaté už postavovanie tabuľ, ktoré boli
mena ulic v Cirilijki za jeden dzień sa všetky tabuli stiahli do 24 hodiny boli vytlačené nové tabule a teraz sa v Kisači všetky ulice dvojazyčné, znamená v srbskom jazyku Cirilikov a aj v slovenskom jazyku Latinikov. Za novú členku výboru pre informovanie je na miesto Aničky Chalupovej, ktorá podala demisiu z osobných dôvodov. Jednohlasne bola zvolená Anna Leštenová, novinárka Hlasu ľudu zo Starej Pazovy. Schválený je aj plán práce Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov a predsednička Libuška Lakatušová informovala o etapách výstavby slovenského strediska v Novom Sade. Ukázala pritom aj architektonický návrh budovy, ktorá sa bude stavať v ulici Vuka Karadžiča z prostriedkov zo Slovenskej republiky, ale aj z pokrajinského a rozpočtu mesta Nový Sad. Keďže náš materinský štát, čiže slovenský štát, prisľúbil určitú si finančnú pomoc, skoro v hodnote 3 milión eur, aby sme si postavili jedno stredisko, kde umiestníme aj Národnostnú radu, aj Ústav pre kultúru, aj Hlas ľudu. Pravda, že nezabúdame ani na cirkevníkov, šafárik, MOMS z Nového Sadu, lebo tá budova má byť vystavaná práve na cirkevnom pozemku. Slovenský štát nás podmienil, že totiž Národnostná rada musí mať svoj pozemok, takže sme sa dohodli s cirkevným zborom Nový Sad, aby ten pozemok prepísal, vlastne daroval Národnostnej rade. Oni do svojho vlastníctva dostanú celé prízemie a jeden byt asi 50 štvorcových metrov, ktoré si zapíšu na svoje meno a pravda, že budú mať v dispozícii celú budovu, ktorú budú môcť používať. Teraz sa momentálne vypracuje finančný plán, čiže ako sa budú troviť prostriedky. Už začiatkom marca sa očakáva návšteva predsedu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, keď by mala byť podpísaná dohoda medzi touto inštitúciou a Národnostnou radou o podpore výstavby slovenského strediska. V úvode som spomínala, že v Starej Pazove niektoré slovenské zoskupenia trvajú a fungujú už desiatky a desiatky rokov. Patrí k ním aj oltárny krúžok starších žien, ktorý vznikol v roku 1974 na podnet vtedajšej pani farárky Elenky Balážovej. Vedúcou tohto krúžku je už 27 rokov pani Katarína Forgáčová, ktorá bola šťastná, že sa po nútenej koronapauze mohli ženy konečne stretnúť a spolu sa pomodliť a zaspievať si. Oltárny krúžok starších žien vznikol ešte v roku 1974 na podnet vtedajšej pani farárky Elenky Balážovej. Od roku 1996 až do dnes je vedúcou Katarína Forgáčová, ktorú všetci v zbore, ale aj širšie, poznajú a vážia si ju. Naše dva krúžky sa ako v pôsobení v tomto cirkevnom zbore prelínajú trošku. Máme niektoré aj spoločné aktivity. Najmä keď ide o pracovné akcie a takéto veci, potom sme vlastne spolu. Toto bolo v princípe možno aj také jedno z prvých stretnutí, že sme naozaj spolu sa stretli v istom tom termíne. Pointa je trošku aj taká, že aj tá veková skupina jedna a druhá už približuje sa. Takže môže sa stať jedného dňa, že tie dva krúžky splínu do jedného, alebo že vlastne proste sa formuje ešte jedna mladšia skupina a myslím, že vlastne už náš cirkevný zbor je aj na tej ceste, že bude mať jednu skupinu celkom mladších dievčat alebo už ženičiek takých pomedzi 25 a 30 ročných. Keď ide o môj pohľad na tietu Katku Forgáčovú, ona je taký, ako by som povedala, všetci ju poznajú, znamená nie len v našom zbore, ale kamkoľvek sa odinde, všetci vedia, kto je teta Katka Forgáčová, ona je tu už decéniami, vďaka Bohu, a ako sme počuli vlastne aj v mojom príhovore, tá podoba alebo paralela so sviečkou, ktorá netreba byť schovaná niekde pod nejakú nádobu alebo niečo, ale má svietiť všetkým, tak ma teší, že v našom cirkevnom zbore vlastne ona ten svoj talent, tie svoje dary, ktoré mala ešte tam v 70. rokoch a ďalej sem bližšie využila a šírila, ako by sme dnes povedali, šerovala tú svoju lásku a ten svoj dar aj s druhými osobami. Myslím, že je to dôležité a motivujúce tiež aj pre druhé mladšie možno osoby, aby sme sa nehanbili, ak máme nejaký talent, ale aby sme ho šírili ďalej a proste aj v našom zbore pôsobili na ten spôsob. Katarína je jedna z riedka ľudí, ktorí naozaj boli obdarovaní Pánom Bohom rôznymi darmi
a ktorá tie dary, ako to Biblia píše, že nezakopala tie talenty do zeme, ale ich dala na používanie pre všeobecné dobro. Tak ako vedúca oltárneho krúžku, ako horlivá cirkevníčka, ako misionárka, proste je jednou pozitívnou osobnosťou a kiež by Pán Boh dal, aby sme viacero mali takýchto v cirkevnom zbore. V Starej Pazove máme oltárny krúžok starších žien, mladších žien. A čo muži neuvažovali o takom krúžku? Uvažovali, aj rozmýšľali sme. Presbyteriálnom zasadnutí, teda v tom užšom vedení cirkevného zboru, je ešte viac mužov ako žien. Ale problém je vo všeobecnosti, že veľmi málo mužov chodí do kostola. Tak keď ich tu budeme mať plno 100, tak ľahko zorganizujeme oltárny krúžok mužov alebo nejaký iný krúžok. Vedúca krúžku starších žien Katarína Forgáčová je v zbore veľmi obľúbená a je známa aj v širšej verejnosti. Aký je to pocit žiť s ňou doma, ako s mamou, o tom porozprávala dcéra pani Katky. No samozrejme, každá mama sa snaží dieťaťu preniesť to najlepšie zo seba, čo má. A keď je k tomu ešte veriaca, tak to je dvojnásobný pozitívny pocit. Moja mama ma celý život viedla k viere, i keď som k viere dospela ako dospelá osoba, za čo som jej veľmi povďačná. Strašne som proste dojatá, keď počúvam jej výklady, jej slova. U nej na stole sú iba knihy, odporúča mi často, čo mám si ja prečítať, alebo niektorú pesničku, ktorú si často prespevuje aj sama. No, prosím Pána Boha, aby bola čím dlhšie medzi nami, lebo ešte sa mám hodne toho od nej učiť. Tento krúžok má pre členky veľký význam. Zoskupujú sa pri cirkvi v spoločenstve, ktoré ich drží, povzbudzuje a naplňa. Katarína Forgáčová je už 27 rokov vedúcou tejto skupiny. Krúžok sa zakladal v 1974 roku a na návrh pani farárky Elenky Balážovej. A oni boli tedy v druhom stave, tak som bola ako prvá zvolená za vedúcu, ale oni krúžok vodili, lebo my sme ešte neboli do toho upútení. Aj keď som ja čítať aj to, ale oni vlastne vodili. No, keď im troška detsko odriaslo, ja som to odala na nich a potom boli oni vedúca. Keď oni odišli na Slovensko, bola vedúca Katarína Uherová, a tá pán ju odvolal, ani 3 roky nebola. Potom zvolili mňa. Baž som nemala voľu, ešte som bola plná prácov aj toho. A to sa predsa na čím aj zakladať, aj chodiť, navštevovať nemocných. Ale bolo povedané, že všetky jednohlasne mňa zvolili, že do roka a potom budeme vidieť. No tak ten rok ešte neprešiel, a to je 27 rokov, teraz v marci bude, ako som stále vedúca. Veľmi veľa som navštívila nemocných, je to koho aj po 2-3 raz, kto dlhšie býval chorý. A naveky som si našla priliehavý príhovor, aj sme, pravda, spievali so spolusestrami, kto kedy išiel, kto kedy mohol, kto koho kedy poznával. To tak bolo. No, tejto našej Starej Pazove už teraz aj nemáme tie sestry. Naozaj pán ich povolal. Neviem, či je to voľa, ktorá čo bola, keď sa krúžok zakladal. Možne teta Erka Jašova. Takže tak. No, a ja som povďačná pánovi, že naozaj ma obdaril zdravým rozumom. Tá úloha vaša, ktorú tu máte, na tej úlohe, či je aj niečo ťažké, či vám je aj niekedy ťažko, čo je najťažšie a čo vám takú najväčšiu radosť robí? Nimi je niekedy ťažko, lebo som veľmi v tom upútená. Som pri cirkvi od svojej mladí a upoznatá s piesňami, aj dar hlasu bolo. Aj keď teraz zo pár rokov nám ostáva pán kantor, ale skorej to nebývalo. Sme si sami vodili piesne. A veľa raz mi moje sestry povedali, že ako som len vynašla také pekne piesne, také, čo sa menej v kostole spievávajú. No, a som povďačná mojim sestram,
Mávame mi aj slavnosti, kade ak je, aj hostí zo strane. A ešte som sa nikedy nezahambila, kohokoľvek povolám, že načím to alebo to. Na veky sa všetky zhotovie, aj ochotnie, aj že sme sa naozaj nezahambili, my stará Pázova, že by to bolo tak, ako sa to teraz dočkáva v každom enom zbore. Veľa mám sestričkov zo druhých zborov, čo boli u nás, a ja potom sa to s ním aj cez telefón rozprávam. A v minulom roku, keď bola tá korona, vy ste sa nemohli takto stretávať, ale boli ste v nejakom kontakte? Možno ste sa aspoň trochu navštevovali alebo si telefonovali? Telefonovali sme aj ešte na veky. Veľmi mám také kadejaké príklady, čo potom prečítuvam cez telefón, a to dobre padne tej tam dotyčnej chorej. Ďakujem, ani mi neverí naďakovať. Každá jedna sestrička, ktorá počuje voľačo zo slova Božího. A teraz, keby v tomto roku situácia dovolila, aké máte plány? Počula som, že bude nejaká oslava veľká? Áno, 100 rokov od osamostatnenia našej cirkvi, takže to bude starej Pázove, no už ako bude, to budeme vidieť. Ale keď bolo tých 50 rokov, to sa pamätám, a bolo aj 75 rokov, aj to. Tedy sme mali slávnosť tak dvojdňovú. Keď ste doma, máte voľný čas, čo najradšej robíte? Čo vám robí doma radosť, aké aktivity? Teraz mi je tak umožnené, že môžem čítať, keľko chcem, aj kedy chcem. Aj som prečítala, Katka vydala knihu o Ľudmilej Hurbanovej, aj rodine Hurbanovej, a tá kniha má takú cenu, že to sa nedá ani vyrozprávať, kto ju neprečíta, čo tam všetko je to zaznamenané. To naozaj som povďačná jej, že jej Pán Boh našepkal, aby to dala všetko do jej knihy. A potom mi dala z Kisáču žena knihu Biblické ženy. Tá má 470 stranov, tak som ju prečítala do týždňa, môžete myslieť. Pani Katka je autoritou nielen pre členky oltárneho krúžku a je obdivuhodné, že napriek vyššiemu veku je stále taká aktívna a čulá. Isté aj preto, lebo všetko robí s láskou a ako hovorí jedno príslovie, láska nepozná starobu a srdce nepozná vrásky. V Slovenskom vojvodinskom divadle, tak ako aj vo väčšine našich kultúrnych ustanovizní, vlaňajší rok bol iný ako tie minulé, čiže špecifický, a pokiaľ ide o vlaňajšie plány, podarilo sa im zrealizovať asi polovičku, kým to, čo nezrealizovali, presúvajú na bežný rok. My sme na minulý rok si naplánovali až 3 premiéry a mali sme jednu. Bolo to predstavenie Profesionál autora Dušana Kováčoviča v režii Richarda Sanitru a Jana Chalúbku. No tieto dve predstavenia, ešte ktoré sme plánovali, tak jedno sme začali chystať. Je to predstavenie Kebab, ktoré režiruje Svetlana Gašková, autorka Diany na Carbonarium, čiže rumúnska autorka. A to predstavenie budeme mať premiéru teraz, začiatkom marca. A tretie predstavenie bolo detské predstavenie, ktoré sme chceli pre toho najmenšieho diváka chystať. A to ani nebudeme tento rok predstavenie, vôbec neschádza do plánov práve kvôli situácii tej, že my hráme predstavenia otvoreného typu, ale aj pre školy. A to sa ešte stále organizované návštevy nebudú môcť vlastne ponúkať školám. Tak detské predstavenie na následovný rok, preniesieme ho až tam na 22. Pokiaľ ide o tohtoročný repertoár, sezónu začínajú s kinom, čiže premietaním aktuálnych, tak kreslených, ako aj filmov pre dospelých, a to už 5. februára. Premiéru nového predstavenia si zaplánovali na začiatok marca, pravdaže ak to celková epidemiologická situácia dovolí. Náš repertoár tohto roku začíname s kinom. 5. február je prvá projekcia, kreslený film bude o 17.
film o pol siedmej, 18:30. A potom už ďalej, chceli by sme, aby to častejšie, sme mali kino, iba my stále spolupracujeme vlastne s tým cestujúcim kinom. Nemáme svoj projektor, tak zateraz budeme raz, eventuálne dvakrát premietať, ako je doteraz. Vstupné u nás je 250 dinárov do kina. Zmenili sme termín premietania, sme to dali na piatok, aby vlastne aj tí mladí mali a mohli vlastne svoj voľný čas stráviť v kine. Vlastne to je aj oni sú najčastejší návštevníci premietaní. Keďže vlaňajší rok bol nepriaznivý pre samotnú divadelnú produkciu, väčšiu pozornosť venovali úpravám budovy, tak vnútornej, ako aj vonkajšej časti. Tak napríklad podarilo sa im doriešiť problém vykurovania, čiže uviesť plynové vykurovanie, renovujú pivničné miestnosti, kde by mala sídliť malá scéna, oličili niektoré miestnosti a upravili divadelný fundus. Pokiaľ ide o vonkajšiu časť, nainštalovali na budove osvetlenie tak z vonkajšej strany, čiže z ulice, ako aj vo dvore. Keď však ide o repertoár, keďže sa to nedalo robiť naživo, premietali predstavenia prostredníctvom sociálnych sietí. Sme stále robili na webovej stránke a na Facebooku a ďalších sociálnych sieťach, ktoré máme profily naše vlastne divadlo. A tým sme, nehrali sme naživo online, ale sme vlastne premietali sme predstavenie zo starých produkcií, ktoré nehráme už. Tak to bolo vlastne trochu iné. No potom ten festival nasledoval, naša premiéra, ten festival. Mali sme až 10 predstavení. A to sme vlastne ciele postavené v úplnosti aj zrealizovali. Iba rozdiel bol zase v tom, že sme nahrávky púšťali predstavení zo Slovenska. Vlastne domáce predstavenia zo Srbska, tie predstavenia a naše predstavenia boli hrané. V tom periode sa už divadla otvorili, robili iba zo Slovenska, pretože je to festival dvoch krajín. Preto sme oslovili Slovákov, že či by nám aspoň nahrávku alebo online vlastne naživo hrali, ale oni v svojom divadle ľahšie bolo takto, tak vlastne svoje aktuálne predstavenie nám ustúpili a festival vyzeral okrem toho, že mal tú hlavný program. My sme ho otvorili 27. augusta. On sa skončil až 26. septembra. Otvorili sme ho výstavou o festivale 25 rokov PDD a film. Tradičný festival Petrovskej dni divadelné, a to už jubilejný 25. sa im podarilo uskutočniť, avšak pokiaľ ide o hosťovanie ich predstavení v slovenských osadách, podarilo sa im to iba v Serenči a v Kovačici. Podobne sa im nepodarilo ani uvítať domáce srbské divadlá z Kikindy, Somboru, Nového Sadu a Sremskej Mitrovice. Nepodarili sa im ani zaplánované zájazdy na Slovensko a všetko to si presunuli zrealizovať na bežný rok. Chystáme aj druhej polovici potom premiéru. Tiež to bude večerná scéna a presne neviem povedať, že kedy, vždy je to august alebo september, môže byť, že bude aj po festivale, hlavne to sa už riešime, dohodneme s režisérom. Nasleduje teraz vlastne zasadnutie umeleckej rady, aby vybrala predstavenie, ktoré budeme, nie že vybrala, ale aby navrhla predstavenie, ktoré budeme realizovať v druhej polovici roka. Rovnako tak čakajú priliehavú situáciu na premiéru novej publikácie venovanej jubileu 25 rokov Petrovských dní divadelných. Držíme im a všetkým nám na to palce. Kniha je zvláštna, zaujímavá vecička. Čo je v nej napísané, to z nej už nikdy nevypadne. Sú knihy, ktoré keď si raz prečítame, tak počase možno aj zabudneme, o čom boli. No, na čo by však ľudstvo nemalo zabudnúť, to sú obete, ktoré položili svoj vlastný život vo vojnách v boji o ochranu svojho národa. Profesor dejín a historik Jaroslav Miklovic napísal knihu, z ktorej už nikdy nevypadnú mená obetí Slovákov, padlých hrdinov vo vojne v rokoch 1914 až 18.
V piatok 5. februára sa v priestoroch divadelnej predsály v Starej Pazove konala prezentácia knihy s názvom Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914 až 1918, ktorej autorom je profesor dejín Jaroslav Miklovic. Programom sprevádzala Miruška Kočišová, publiku sa v úvode prihovorila predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová, ktorá okrem iného uviedla, že promócia tejto knihy bola naplánovaná ešte vlani pri príležitosti 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy, no kvôli koronavírusu sa podujatie zrealizovalo až teraz. Miklovica priateľsky označila za živú encyklopédiu, lebo v sebe nosí nesmierne bohaté údaje. Autor svoju knihu predstavil najskôr krátkou videoprezentáciou, pri ktorej porozprával emotívny príbeh, ako sa po 100 rokoch pozostalí konečne dozvedeli, kde ležia hroby blízkych príbuzných, ktorí padli ako obete v prvej svetovej vojne. Ďalej dostali slovo plukovník docent dr. Dalibor Denda, odborný spolupracovník Inštitútu pre strategický výskum a Milan Micič, generálny tajomník Matice srbskej. V závere Jaroslav Miklovic všetkým prítomným zdarma rozdal výtlačky kníh so želaním, aby sa nikdy nezabudlo na obete, ktoré položili svoj život v bojoch počas Veľkej vojny. Táto téma je dôležitá, pretože nikdy sa nebudú vedieť presný počet obetí prvej svetovej vojny. Bez ohľadu na to, že jeden štát, akým bolo Rakúsko-Uhorsko, mali perfektne zriadenú tú úradnícku časť, zapisovali všetko, ale my máme ešte strašne veľa našich, za ktorých nevieme, kde sú pochovaní, kde sú ich kosti. Už je to teraz prach, kde je rozsiatý po bojiskách Európy, na Sibíre, alebo už kde to bolo. Čo ma podnetilo? Podnetila ma tá rozprávka o tom srbskom vojakovi. Ten pocit, ktorý človek má, keď prídete na hrob, viete, že tam nie sú telesné pozostatky a môžete si myslieť, tí ľudia, ako sa cítili, keď im po 100 rokoch doniesli zem z hrobu, kde je pochovaný ten vojak. To bola jedna z príčin. A druhá z príčin bola jednoducho truc. Títo moji kamaráti zo Slovenskej republiky, Klub vojenskej histórie Beskydy z Humeného, oni ma do toho naradili, no a rekla, ak vy môžete, tak budem aj sám. Ale často sú už viackrát som oľutoval, lebo oni to robia 20, ja robím sám. Takže dosť náporná, namáhavá práca, strašne namáhavá práca. A kde ste vlastne získavali, pretože autor, keď píše napríklad beletriu, môže si vymýšľať. Vy ste sa držali nejakých presných údajov, kde ste k tým údajom prichádzali? No, ako povedal plukovník Dalibor Denda, ide tu o oficiálne listiny strát, ktoré vydávalo Rakúsko-Uhorské ministerstvo vojny, znamená prvá vyšla v septembri 1914 a posledná v 23. marca roku 1919. Všetko je to skenované, môžete prezerať OCR formáte na tomto kače na internete. A teraz posledné časy napríklad aj Maďari, Maďarské ministerstvo vojny začalo isto to dávať, takže stalo sa mi napríklad, že dva dni pred uzavierkou rukopisu sa mi zväčšil počet napríklad Petrovca za 65. A v tej knihe, okrem zoznamu tých padlých vojakov, čo tam ešte všetko, aká je koncepcia tej knihy? Sú tam aj nejaké fotografie? Nachádzajú sa tam určite asi ilustrácie. Koncepcia bola celkom inakšia. Medzi tým, keď som videl, že do čoho som sa pustil, jednoducho som sa zdal tej prvotnej koncepcie, kde som mal na pláne vysvetliť, že kto bol, kde, ktoré jednotky, ako sa pohybovali na frontoch a tak ďalej. Medzi tým to by bolo, to je robota na 20 rokov práce. A už, verte mi, už mi bolo veľa. A pracovali ste na tom sám, alebo vám niekto pomáhal a kto podporil tú knihu? No, v 2014 roku som poslal jeden cirkulárny mail na slovenské spolky a cirkevné zbory. Odpovedali mi iba zo párti, tam v knihe som ich aj uviedol, kto to bol a tieto druhé nikto nič. No a konečne už potom čak finančne, najprv som dostal, bol niečo z úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, je to strašne mizerné, tak som vrátil jednoducho. No a potom ďakujúc miestnemu výboru Matice slovenskej Starej Pazove a tlačiarni Húďan z Ložian, ktorý môj kamarát, ktorý mi povedal, ty moje dvaja prábkovia zomreli, ja ti to vytlačím zdarma a ty len kúp papier, takže konečne sme to dosiahli do konca.
Koníček je niečo, čo robíme pre radosť. Niekedy dlhodobo a seriózne s podstatnými finančnými a časovými investíciami a hmatateľným výsledkom. Človek nemusí byť vždy dokonalý v tom, čo ho baví. Podstatnou esenciou záľuby je to, že človeku prináša radosť a že má pri nej slobodu. Blaženka Galádiková z Bingule svoju kreativitu najprv vyskúšala v pletení predmetov z papiera. Prvo som počala od papierov. Pa sa spravia ako trúbočke od novinov starých, pa sa ofarbia, pa sa pletie, lakíra, aj robia sa nejaké figúre, lebo predmety, lebo čo príde na rozum. Čo ste všetko urobili? Urobila som bicykel tento, pa kolovrát, aj ceger taký, ako starinský. Pletiete aj no, zo aj zo slame, ale zo slame je troška ťažšie, musíš ju váriť, slamu. I ona sa varí, že by sa mohla pliesť, ako tie korbity, čo som plietla. To musí sa uvariť, pa sa pegla, pa šakovo, s ňou baš je robota. A prvo ju načím zrihtovať, to v lete sa musí zrihtovať, dok nie ešte slama zrela. Ono, potom musíš tak na poli zrelu, pa potom ak sa suší ona, pa po ju varíš, pa šakovo od nej. Čiže robota je veľká robota je s ňou. Tak som troška už s ňou aj smánila, tak som aj fľašu jednu plietla s ňou. Tak všako možno, len je veľká robota. Papier je lacný, inšpiratívny materiál a ľahko sa s ním pracuje. Preto sa úžitková umelkyňa najprv venovala relatívne jednoduchej servítkovej technike dekupáž a potom papierovej technike quilling. To som na kompiuteri videla, to sa pletú tie papiery vo farbe. Pa sa môže robiť figurice, ja som to za veľkú noc spravila, vajíčka, pa zajace, pa dečo tako, môžeš čo chceš z toho spraviť. Čo ti príde na rozum, to spravím. Posledne je u nás populárne tvarovanie rôznych predmetov z modelovacej zmesi, studený porcelán. To som isto na kompiuteri troška videla, pa som troška z hlave. To sa robia kvety, robíš čo chceš, zamiesí sa kávu, varí sa gustín. A aj drvofix, aj to sa zamieša, spraví sa ako masa voľáka, pa sa potom robia kvety, farbia sa aj tak. Sa lepí na flaške, je to ako chceš, čo chceš. Čo mi príde na rozum. Aké kvety prídu, tak sa robí. Koľko potrebujete času, aby ste vyzdobili jednu fľašu? Alebo robíte viacej fľaš naraz? Ako? Pa väčšinou len menu, napríklad za jedno večer jednu spravím. Ale už keď mám materiál spremný, potom už môže jednu spraviť, ale dve už nevymohlo dve. Ipak to načím troška aj hútať, čo budeš robiť a ako. A ako ti príde na rozum. Niekedy nemám živce da robím a niekedy mi mám ideju dosť. Takže nemôžem ani za jedno večer spraviť, čo mám ideju. A niekedy ni. To, čo mi najviac upútalo pozornosť a čo svedčí o vašej zručnosti a aj vlastne talente, sú figurky, ktoré naozaj sú veľmi krásne podľa mňa a sú vyhotovené tiež z toho porcelánu, tak? No, a to je čo vraj, to nie je to technika, ako da poviem, nie je kalupy, nie je to nič. To len robím svojimi rukami, ako vypadne. Čo jenu počnem a zas niekedy aj neúspie, niekedy vyjde na voľačo druhú, ako čo som, nie ako čo som rátala, ale zadovoľná som figurami, ako robím, mne sa páči, teraz zadovoľná som. Aj páči sa mi to robiť, mám voľu baš za to robiť. A koľko je času potrebné na takú jednu figurku? Pa, aj to je baš dosť načín času. Ale čoraj isto, len materiál musí byť spremný, potom už ak mám voľu, tak potom to pôjde. Ak nie, potom už načím aj dva dni, dve večery, lebo ako už. Cez deň slabo robím, to večer, tak už keď nemáme čo robiť, potom sadnem aj dokiaľ sa mi chce. Porcelánové figurky sú tvarované z viacej časti. Farbia sa, sušia a potom lakujú. A aké farby používate? Pa, aké mám. Väčšinou tieto tempery, to by treba akryl nekao, ale ja to neužívam, nie, baš, tak som s týmato obyčnýma farbami. Načím to peňazí dosť, za taký, baš dosť peňazí by bolo. Načím, keby ja to všetko kupovala, ja by to
veľa način. Aj lake, aj farby, tie akrylne, baš keby som kupovala, veľa to način dináru. A zase ja čo mám, ja sa s tým zadovolná som, ja si spravím a komu pekne, komu ní, zase každý má svoj ukus. Naposledy sa šikovná Binkulčanka venuje vyhotovovaniu úžitkových predmetov z juty. Ste možno niekde aj vystavovali? Ste to niekomu ukazovali, tie svoje ručné práce? A išli sme do Erdevíku, to kao kuliniáda ke bola, ale slabo, svet je ni zainteresovaný, čo nema peniaze. Takže boli sme, ale nikto baš to voja, čo veľko nie kupoval ani. Ale mne to nije bitno, či kupim to, či nije, ja, to je moja volja i ja si to robim za svoje živce, čo razmirujem živce, a i chcem. V rámci dnešnej relácie ste si už pozreli príspevok na tému Oltárny krúžok žien a jeho vedúca Katarína Forgáčová. V dnešnej časti Hradu Prepevného prinášame zostrih modlitieb a piesni, ktoré odzneli v utorok na stretnutí žien Oltárneho krúžku v evanjelickom kostole.
neostaňte doma. Matky, ktoré o plod života sa chviete, manželky, vy, ktoré noci preplačete, deti, čo tak udiete v tvrdom vyčkávaní, aj vy starci, aj vy milujúce pani, poďte. Hľa, už na oltári Voskovice horia, lebo sprchne rosou i dnes radosť z hora. Do srdc, do tých našich uvolených duší, a tá naplní hruď mierom, nerozruší. Poďte všetci, lebo poviem kázeň z textu ako hlani, ale prichystaný, lepšie prichystaný. Veď ja takých voľky vyprázdnim tiež na mňa, preto slepo dúfam ani mne neznámo. Jednak verím, čo hneď hrôzy ducha tesia, že ten útlý v jasliach zvládne Herodesa. A že oči Ráchel slz viac nevyronia. Poďte, nezúfajte. Počujete? Zvonia. V Biblii je veľa miest, ktorý sa hovorí o svetle. Moje meno je Svetlana napríklad, ale keď hovoríme o svetle, tak v Biblii nájdeme napríklad o Lukáša, Markuša krásne texty. A keď mi teta Forgáčova povedala, že aby sme my mladšie ženy dnes tu prišli z nášho kružku Tabita, tak som si našla jeden Lukášov text, ktorý vraví: nikto nezažne sviecu a nepoloží ju do skrýše, ani pod nádobu, ale na svietnik, aby videli žiaru tí, čo prichádzajú. Ale aj Matúš vraví veľmi zaujímavé v 5. kapitole, vraví: mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Tak naša teta Forgáčova, ešte v dávnych 70. rokoch, keď som ešte nebola ani narodená, nezažila, keď zažila sviečku, nepoložila ju voľade pod stôl, neschovala ju, ale ju položila smelo hore a išla s ňou napred. Ešte vtedy v tom období, keď sa v tomto našom cirkevnom zbore zakladal oltárny krúžok žien. A my môžeme byť vďačné za to, že vlastne tú sviecu pevne držala a svietila ďalej a že až do dnes, takmer pol vášho života, ste v tejto oblasti veľmi aktívna. Je to prekrásny príklad pre všetkých nás, ktoré dnes tu sme, a najmä ak sme mladší, aby sme sa nehambili za evanjelium nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, za tú radosnú zvesť, aby sme ju ďalej šírili. My sme dnes tu pozvali svedčiť aj tým, ktorí nás pozerajú za televíznymi obrazovkami. Poďte do nášho chrámu, poďte do nášho spoločenstva, do jedného alebo druhého krúžku, do ktoréhokoľvek patríte podľa veku, či ste mladšie alebo staršie. My vás privítame, my sa tešíme na každú voľnú ženu, ktorá sa nám pridá. My chceme to svetlo, ktoré sme od nášho Pána Spasiteľa prijali, tú krásnu zväz, že sme všetci spasení a že máme väčší život v ňom šíriť ďalej. A naše spoločenstva, pri ktorých sa stretávame raz alebo dvakrát mesačne, sú spoločenstva lásky. Sú spoločenstva, v ktorých vítame všetkých a chceme dopriať všetkým radosť a pokoj. Sú spoločenstva, v ktorých sa snažíme aj nejako humanitárne pomôcť tým, ktorí sú z našho prostredia v rôznych núdzach. Snažíme sa byť tu pre všetkých. A teda ešte raz teda gratulujeme k tomu, že ste nás vyzvali takto sa spolu stretnúť a vás všetkých povzbudzujem. Sviečku, ktorú sme dostali od nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, šírme ďalej. Ak pridáme jednu sviečku k druhej, tak viac svetla máme. Nezhasneme a sviečiť budeme jeho slovom ďalej. Pokoj vám. Keďže sme marvali ako úlohy navštevovať nemocných, a ja som si teraz dobrala, aby som povolala tie, čo sú také veľmi staré a chore, volá ich telefón a potom ich najprv niečo prečítam. A oni sa z toho také šťastne
Katarina Slatkova, rođena Majorska, pozdravuje všetky. Je to Anna Sikorová, rođena Hudecová, aj ona pozdravuje. A je to Marta Sklabíska, rodina Čmelíková. Ona je i tak chorá, že by až nežala, ako tieto dve, aj mladšia od mňa o 3 roky, ale no, nemôže tak, aj ona povďačná. No, a mám také spolu sestry aj s druhým zborom, no som povďačná, že telefon je to, že sa môžem pozovárať. A v tomto roku, čo nastal, máme zvláštnu slávnosť 100 rokov osamostatnenia našej cirkvi. Keď bolo 50 rokov, to bolo po roku 200 ročníci, veľmi sa dobre pamätám, boli to všetky zborov tu v Starej Pazove. A keď bolo 75 rokov, tak sme mali dvojdňovú slávnosť. Bola synoda tu, bolo 75 rokov a bolo voľba biskupa. Trojako, aj ešte dohodnutie, kedy začneme so novým spevníkom spievať. Aj to sa veľmi dobre pamätám. No takže, naozaj máme tu čest, že to bude našej Starej Pazove, lebo to sa konalo pred týma 100 rokami a majú tu aj zásluhu naši Urbánovci, aj Štúrovci na Slovensku, aj Pane Bože, ty vieš, koho si všetko pozbudil, aby sme jestvovali ešte aj dnes, tu, kde sme. A teraz máme slobodu a tá väčšiu ako pred týma 210 aj 250 rokami. Oh, my God.
Milí priatelia, vyčerpali sme na dnes všetky témy a všetky pripravené príspevky, tak vám želáme krásny zvyšok dňa a príjemný týždeň. A na budúce, to bude taký srdiečkový dátum, 14. február, tak vtedy vás z tohto miesta pozdraví Zdenka Kožíková, ktorá už teraz usilovne pracuje na nových témach. Ďakujeme za vašu priazeň a majte sa pekne. Hlavne dávajte na seba pozor a preventívne sa dopujte prírodnými čistými vitamínmi, lebo zdravie a láska, to je to najcennejšie, čo si človek v sebe nosí.